Trenerze, 2 mecze z Ukrainą za nami, można powiedzieć remisowy wynik. Jak trener podsumuje te 2 spotkania? Dzisiaj sa pokázalo, že ten hokej je nespravodlivý, lebo hrali sme lepej, ako sme hrali včera. Včera sme vygrali, dnes sme pregrali. Myslím, že tú bránku decidujúcu, ktorú sme dostali, tá kara bola bardzo surová a keď tam bola kara, tak tam bol aj diving, ale s tým už nič nezrobíme. Mali sme kilka okazí 100%, ktoré sme nepožistali a dostali sme po buliku v našem oslabeniu bránku, kde sme zrobili blend, ale treba pochváliť chlopakov za podejście, za válku až do samého konca. Tú koncovku hodnotiť nebudem, lebo to sa môže stať len v Polsce. Nebudem, to všetko, čo k tomu poviem, a treba oceniť aj Ukrajinu. Boli bardzo silní na kružku, boli šibky, majú napravdu aj to zapletie mocné. Majú kilka mladých závodníkov, kilka osvedčených, ale pokazali nezlý hokej. Napravdu pokazali sa z dobrej strany. No właśnie, ci sędziowie zazwyczaj po gospodarsku dziś, można powiedzieć, gwiżdżą, a dzisiaj tutaj nie pomogli z takim, można powiedzieć, duchem gry. Nikt nechce, aby nám pomágali. My chceme fair play a keď nevedia znaleźć decíziu z kamery, tak musí platiť decízia z ľudu. A ja poviem, iba tyle. Hovorím, tá kara bola bardzo surová. Keď bola kara, dla mňa nebola. Bol tam diving od protivníka, ale s tým už to je práca Sergeov, nie moja. Zaskočili vás v tym dwumeczu czymś Ukraińcy? Tak, boli bardzo silní na kružku. Bardzo ťažko sa im odeberal kružek. Všetci závodníci sa dobre ustali, dobre pracovali kijami, sú švetne vyškolení a napravdu boli, na to, že boli tiež v takom mladom sklade, podobnom ako máme my, boli mocní fyzicky. Neprehrávali pojedinky, ťažko sme sa napracovali, dobre bronili priestor pod bránou, ale my sme sa zamerali hlavne na defenzívu, čo sa týka z našej strany. Celý týždeň sme robili hlavne PK oslabenie, aby nám to funkcionalo. Dá sa povedať, máme na 2-3 závodníkov nových obrancov, ktorých zapracovame do toho systému a hlavne šukáme závodníkov do tylu. Ja keď dzisiaj sme to ličili s kolegami, my máme mimo toho, čo dzisiaj tí chlopaki nastúpili 12 napastníkov, s ktorými môžeme ličiť pod mistrovstva. Gožej to vygląda v tej obrane a tam preto je tam aj väčšia rotácia v tej obrane, aj keď tam nemáme taký komfort, ako máme na pozícii napastníkov. Takže z tohto vzhľadu dostali sme včera 1 bránku, dzisiaj 2, 1 z oslabenia, z toho som zadovolený. Vedomo, mohlo by to lepej vyglądať z przodu, ale tak jak gadám, dużo napastníkov, respektíve 12 napastníkov, ktorí majú osvedčenie, ktorí sú mocní na kružku a ktorí provádzajú tú hru, máme ešte v domu. Jeśli chodzi tutaj, cały czas jest rotacja w kadrze, czy po tym zgrupowaniu trener ma już jakieś tam analizy któremu zawodnikowi dziś na plus, czy wywalczył to miejsce w składzie? Ďaleko. Ja myslím, že musíme najprv počekať do konca sezóny. To nechodí o to, kto bude mať akú formu. Budeme musieť zabačiť, kto z tých závodníkov je zdravý a podľa toho to musíme ukladať. My máme tiež také širšie zaplečie, preto je tá rotácia, aby tí chlopaki boli oboznámení s tým systémom, ktorý chceme grať, aby boli dopasovaní a po playoffách budeme mať 3 týždne na to, aby sme tú družinu poukladali a zrobili medzi nimi jakúž chemiu, ktorá bude dobre delať v tych samotnych mistrzostwach. No w lutym kolejny jakby turniej, coraz bliżej mistrzostw. Czy w lutym już będzie ta kadra silniejsza, z bardziej doświadczonymi zawodnikami i zbliżona do tych przygotowań do mistrzostw? Tak, nie jest to také prosté. Všetky tie kluby, teraz bol ten termináž bardzo ťažký, respektíve bardzo dużo tých mečov bolo. Chlopaki v sobotu grali meč, nemali přervu, v nedeľa podruž večer sme trénovali, v pondelok sme mali 3 tréningy, v torek 3 tréningy, v šrodu sme mali 2, takže my sme napevno, my sme neboli na optimálnom přigotovaní, my sme vedeli, že tí závodníci sú trochu zmenšení, ale to samé bude na mistrovstve. My chceme tých závodníkov vidieť, keď napravdu sú v takom vyšilku, aby sme vedeli reagovať. Čo sa týka toho lutého, budeme chcieť zobrať viacej osvedčených závodníkov, ktorí majú viacej osvedčenia z tých mistrovstiev a aby tá naša hra bola viacej vyvážená.
ale tam zase zbližajú sa playoffy, zabačíme, jak to bude vyglądať po zdravotnej stránke a takisto musíme pačiť, že z jedného klubu nemôžeme zobrať aj 7 závodníkov. Oni sa budú prigotovať na playoffy, takže budeme, zase to bude taká jakáž alchymia, kde budeme pracovať, aby sme aj tie kluby neušukali a aby sme aj my boli zadovoľní. Dziękuję.